Poďme si povedať, na čo je dobré pieskovanie grafitov a kde ho radšej nepoužívať. Pieskovanie je super na členitých povrchoch, ako sú kamenné obklady a tehla. Vždy si ale najprv urobte skúšku na nenápadnom mieste, aby ste niečo nepoškodili. Ak je povrch len imitácia s náterom, pieskovanie môže narobiť viac škody než osohu. Používajte čo najjemnejšie abrazivo, aby ste povrch zbytočne nepoškodili. Pri betóne by sme mohli jeho štruktúru otvoriť čo nechceme. Najlacnejší materiál ako struska často stačí. Na zníženie prašnosti použite napríklad vodnú clonu alebo mokré systémy trískania. Takto môže prašnosť klesnúť o viac než 90%. Pred pieskovaním odstráňte nálepky a žuvačky, lebo môžu byť húževnatejšie ako kameň a zapieskovať sa doň. Tlak 3 až 4 bary zvyčajne úplne stačí. Pieskovanie sa neodporúča na farebných fasádach, lebo je ťažké určiť, kde končí grafit a začína omietka. Radšej to rovno premalujte a použite antigrafity náter, ktorý sa dá umývať tlakovou vodou. Pri leštených obkladoch, ako je žula, je lepšie chemické čistenie, aby sa nepoškodila glazúra. Piesok a abrazíva, ktoré sme použili, nakupujeme na stránke abrazivo.sk. A aby vám neuniklo viac tipov o pieskovaní, sledujte naše stránky pieskovacieprace.sk, pieskovanie.eu alebo dajte odber na náš kanál.